Tak a máme tu ďalšiu časť podcastu, tentokrát Spíš, nespí bude s Brunom Jakubovom. Bruno, zdravím ťa, ahoj. Ahojte, dobrý deň. Ja som rád, že si prijal pozvanie, nakoľko som aj minule spomínal, nie je jednoduché začínať niečo a prísť niekam, čo ešte nie je vonku vetery. A som veľmi rád, že si mi dal túto dôveru a prišiel si ako jeden z hostí. Bruno, ja ťa poznám ako človeka, na ktorého, keď sme tu robili nejaké akcie na sídlisku Východ, nepovedal si nie, prišiel si nám pomôcť s deťmi. A prečo hlavne s deťmi teda, lebo ty si v tomto. No povedz mi, kde si, aby si to povedal ty, ako to má byť. No, ja som aktuálne vodca skautov z Spišskej Novej Vsi. A v Spišskej Novej Vsi máme skautský zbor otca biskupa Jana Vojtašáka a aktuálne som teda jeho vodcom aj štatutárnym zástupcom. Tak, to je perfektné, mám tu človeka vo funkcii, zatiaľ v najvyššej funkcii, aká tu bola po pani riaditeľke a som teda rád, že ťa tu navidím. Takže Bruno, prosím ťa, začneme, určite budeme sa motať aj okolo skautu. Ja pozri sa, mám na sebe takýto náramok, ktorý som minule dostal, keď ste tu boli, odtedy ho nosím. Bruno, na začiatok, kto si, čo si, ako si sa vyskytol v Spišskej Novej Vsi? Poď do toho. No tak som Bruno Jakubov, vyskytol som sa tu tak, že som sa tu narodil. V podstate stále študujem a ako my aj všetci skauti v podstate sme väčšinou v tom študentskom veku. No a v podstate ja sa celý život som vlastne z Spišskej, aj keď teraz už žijem vďaka rodičom v Harichovciach, keďže sme sa tam v podstate presťahovali. No a tak vlastne poznám tu celkom dobre, verím a mám aj pochodené vlastne všetky, či už materskú, základnú aj strednú školu v Spišskej, takže že je to tak. No dobre, začal si školami, tak poď do toho. Ktorej to materskej škôlke si bol? No na materskú školu som chodil na tú úplne, čo je na konci sídliska Mier, neviem, či to je Jelemnického, myslím, že tak sa volá tá materská škola. Áno. A na základnú som potom chodil na Kožušku. No a na strednú školu som chodil tu na cirkevné gymnázium v strede na meste, čo je. No perfektne. No a počuj, ako sa taký Bruno dostane ku skautom? Kde to začalo? Už v tej škôlke? Chodil si, keď malo sa ísť vonku na dvor, ty si bol ten, čo tam bol prvý a odchádzal posledný, lebo to je tá príroda? Nebolo to úplne tak. Ja som, však asi ako každý chalan, som radšej hral futbal a takto, ale v podstate ku skautingu som sa dostal nejakým spôsobom cez rodičov. Oni síce nemali so skautingom absolútne nič spoločné, ale stretávali sa partia rodičov, kde boli chalani z jednej rodiny, ktorí už boli tí starší skauti. No a raz ma jeden Andrej Mitrik pozval na družinovku. No a v podstate tak sa začala tá cesta, ktorá zatiaľ nekončí a trvá už asi 13-14 rokov. Perfektné. A povedz mi, čo je družinovka? Áno, v podstate družinovka je takéto základné stretnutie nás skautov, s tým, že my sa s deckami stretávame každý týždeň na nejakú hodinku a pol alebo 2 hodinky. Ako keby ja to nerad to prirovnávam ku školskému klubu, skôr k nejakému krúžku. S tým, že v podstate ako keby v ten istý čas každý týždeň po celý rok sa stretávame s tými deckami na nejakú, ako som už spomínal, na tie 2 hoďky. No a tá družinovka má nejakú tú štruktúru. Stretávame sa s deckami po väčšinou nejakých 6 až 10 detí je v jednej družinke. V Spišskej tých družín máme 14 alebo 15, nie som si úplne istý teraz. No a takto vlastne, to je tá taká základná bunka aj toho skautingu, že tam sa deje toho najviac a tam vznikajú aj tie najúžšie vzťahy. Konec koncov aj vďaka mojej družine bol to jeden z tých dôvodov, prečo som si vybral aj tú strednú školu taká, aká bola, lebo vedel som, že tam mám proste kamošov, oni išli tam, tak som si povedal, že dáva to zmysel aj mňa ísť tam, ale samozrejme tých dôvodov bolo ďaleko viac a iba kvôli tomu by som sa nerozhodoval, ale bol to aj taký jazyček na váhach aj v tomto. Tak to je určite skvelé, že si sa rozhodol touto cestou, lebo ja sa ti priznám, ja som z Trebišova, my sme tam takéto nemali. Hej. Tiež som si pozeral a googlil, kde všade ste, je vás po Slovensku riadna kopa, ako ste ozaj viacerí, ale na prvých miestach v Google mi vyskakovala práve aj Spišská Nová Ves, to znamená, že tá vaša činnosť je určite veľmi dobre podchytená a darí sa vám v tomto smere.
No, neviem, či to bude tým, alebo tým, že Google automaticky prispôsobuje tie výsledky podľa lokality, ale snáď áno. Tak ja si to na budúce budem googliť, keď budem na služobke v Bratislave. Dobre, že čo mi to vybehne. Hej, ale áno, no je to pravda, že v podstate fungujeme v dosť veľa mestách, tých skautských zborov je vyše 100, s tým, že samozrejme v niektorých tých väčších mestách je tých zborov viac, čo ja napríklad v Prešove sú 4, v Košiciach sú 2 a my tu na Spišskej máme teda jeden zbor, no a je pravda, že sú niektoré lokality, kde sa nám ešte nepodarilo dostať, ale teda no, na skautov ako takých je na Slovensku už vyše 8 000. Tak to je riadna skupina. A vy ste tuším 75. zbor. Áno, my sme 75. zbor, ono to číslo nemá nejaký hlbší zmysel, čo viem. V podstate to číslovanie je také, že ide za radom, aby teda každý zbor mal samostatné číslo a väčšinou sa berú tie čísla, ktoré sú voľné, ale tak my sme jeden z tých starších zborov. V podstate my tu fungujeme už pred 2 rokmi v lete sme mali oslavu 30. výročia obnovenia toho skautingu v našom meste a ako skautský zbor, myslím, od nejakého 98. roku fungujeme. Že ten skauting sa dá robiť aj bez toho skautského zboru, ktorý vlastne podchytáva tie právne veci a tieto záležitosti, ale v podstate dá sa fungovať aj bez toho na báze oddielov. Aj my v Spišskej máme aktuálne 5 skautských oddielov s tým, že v podstate tie oddiely sú rozdelené u nás podľa veku, podľa pohlavia. Máme 2 chlapčenské oddiely, 1 dievčenský. Potom máme jeden oddiel, ktorý, oni sa volajú, že rodzinkáre. Sú to v podstate starší skauti, tí, ktorí práve pred tými 30 rokmi ten skauting obnovovali, tak chceli ostať v tom duchu. A oni vlastne takto fungujú ako jeden oddiel. No a máme ešte jeden teraz novo založený oddiel a to sú skauti povedzme spred 10-15 rokov, ktorí sa sem vrátili po vysokých školách a takto a už majú rodiny a ten hlavný zmysel toho skautingu pre nich je v podstate výchova tých detí, tých najmenších, tých ich detí v tom skautskom duchu a takto. Takže ten rodinný a s tými, čo teda počase prišli a tvoria ten oddiel, to už sú zmiešané družstva. No samozrejme, hej, tam už sú to v podstate manželské páry s deťmi po väčšine a dobre, tak toto je ten oddiel, do ktorého by som sa prihlásil ja, lebo sám chalan medzi chalanmi. No ale zase ten program tam už nie je taký akčný samozrejme ako v tých... Neskače sa zo Tomášovského výhľadu ani nič už v tomto? Toto sa nerobí nikde síce, ale hej, že tam už je to skôr také, že pri tých rodzinkároch to vnímam tak z nostalgie, plus samozrejme oni nám veľmi pomáhajú tí starší skauti pri takých akciách ako napríklad no v podstate Lesky tam dosť veľa robí, to určite ľudia, ktorí sa hýbu v týchto kruhoch ho budú poznať. On v podstate, oni organizujú aj napríklad krížovú cestu na Matku Božiu, to je akcia, ktorá má tiež už vyše 30-ročnú tradíciu. Takisto upratovanie Slovenského raja v septembri väčšinou, myslím, že tohto roku to vychádza 3. septembrový víkend. Čiže že oni robia už také tie akcie, ktoré sú také v podstate aj pre tú verejnosť a sú také dlhodobo zaužívané. No tak počúvaj ma, tento podcast vyjde ešte tuším pred tou akciou pre čisteniu Slovenského raja, takže ak vieš, kedy to je, zavolaj si ľudí, ak je to aj pre verejnosť a dáme o tom vedieť aj na Facebooku v skupine Spiš nespis, takže potom, keď mi pošleš dodatočné informácie, určite mnohí, čo to počúvajú, sa budú chcieť prísť. No určite radi privítame aj pomoc zvonku, a zase musím povedať, no ja na tú akciu tiež zavše prídem a že teda snažím sa aj zúčastňovať každý rok a musím povedať, že aj toho neporiadku v tom Slovenskom raji mám pocit, že klesá, že pamätám si tie roky, kedy, lebo my sa vždy potom stretneme na kláštorisku, je tam guľáš a v podstate... Ja prídem. Chodia tam skauti, no my tam sme vždy zo Spišskej, sú tam vždy skauti z Levoče, z Popradu, z Vydrníka a sem tam sa zamotá niekto aj z ďalších skautských zborov. A pamätám si doby, keď tam boli pneumatiky, boli tam proste kopa, desiatky vriec a teraz mám pocit, že tie posledné roky už aj tí ľudia ako keby v tom Slovenskom raji sa naučili, že ten neporiadok sa nehádže na zem, ale berie so sebou. Tak chvála Bohu, že tak, lebo príroda je na to, aby sme sa v nej cítili dobre a nie preto, aby sme tam zbierali a hlavne vyjadzovali tie odpadky. Hej. Mne sa ti, a to spomeniem, počúvaj ma, trošku sa máme čo učiť, čo sa týka toho poriadku v prírode. Hoď teda áno, určite sa to zlepšuje.
My keď sme boli s manželkou v Nórsku, manželka študovala na vysokej škole a pravidelne dostávala také tie pozvania na výlety v rámci štúdia, trebalo doplniť autobus. A keď sme boli v Nórsku, počúvaj ma, plný autobus, 45 ľudí, prevažne študentov, sme išli takto do prírody na nejakú túru a my s manželkou sme stále chodili poslední a neuveríš, čo sa tam stalo. Na konci my sme zbierali odpad, hej? Ale kebyže to je miestny, lokálny odpad, ale horálku ti tam nevyhodí sačok, hej? Rôzne cukríky, žuvačky, takže v tomto smere sme fakt ale bolo to dávno, bolo to fakt, že 15 rokov dozadu, od tej sa doba posunula a verím, že už sme iní a potvrdzuješ to aj ty tým, že teda tých vried je stále menej a menej, čo som rád a tak by to samozrejme malo byť. Počúvaj ma, koľko tak ľudí sa stretne skautov tu na Spiske? Si hovoril o tých 10 oddieloch, tuším, po 7 ľudí, 10. Ty, vás bude aj 150 určite. Je tých čísel, sú tie čísla také zmetujúce, no, alebo ako sa to hovorí. A v podstate nás skautov je v Spiske NFC 180, ak som to správne pozeral, tak mali by sme byť v podstate tretí najväčší subjekt, ktorý pracuje s deťmi v Spiske, po futbalistoch a basketbalistkách. A nás sa stretáva teda, nás je 180, z toho berme dobre, že 25-30 sú takí tí starší skauti, napríklad z tých oddielov, tí rozinkári, ani tí, ktorí pracujú s predškolákmi, oni sa nestretávajú už na tej týždennej báze. No ale povedzme, že tých 100-150 detí sa stretáva vlastne na tej týždennej báze, s tým, že z toho je okolo 30-35 nás dobrovoľníkov. To sú väčšinou stále deti v podstate, alebo teda študenti, mládež, väčšinou od tej strednej školy, teda práve v tom období strednej školy, keďže vysokoškoláci už nemajú práve čas na takúto činnosť. No a čiže berme, že tých 130 ľudí sa umelie za ten týždeň v našej skautskej klubovni. A v podstate my máme klubovňu pri Hornáde, ako je tá budova, ktorá je paralelne s futbalovým štadiónom, kde majú aj futbalisti šatne. No a hej, tie priestory nie sú úplne postačujúce, keďže tam je veľkosťou je to ako menší jednoizbák, že v podstate je to náročné, ale tak zatiaľ to zvládame, aj keď veľmi radi by sme sa posunuli určite do väčších priestorov, len zatiaľ sa nám nenaskytla príležitosť. A sú to vaše priestory, alebo je to niečo, čo vám poskytuje napríklad mesto, alebo kto si ako vypomôcť? My tie priestory máme, myslím, že od roku 2006 v dlhodobom najmä. S tým, že v podstate ono to začalo tak, že mali sme ich úplne zdarma, no a potom, alebo teda mali sme to za energie. Stále to v podstate máme za energie, len tým, ako tie energie išli hore, tak aj tá sumička každým rokom stúpa a už je to taká suma, ktorá v podstate nie je pre nás likvidačná, lebo tých podporovateľov a ľudí, ktorí nás a rôzne dotácie, tak to máme, ale nie je to úplne ideálny stav aktuálne, Takže dalo by sa aj v tomto smere čo zlepšovať, hej? Ja odkedy som v podstate v mojej pozícii toho vodcu zboru, to už je vlastne vyše 2 rokov. Vodca zboru či zvodca zboru? Vodca, dobre. Tak v podstate odtedy sa snažím, ja som aj vstupoval s tým, že chcel by som v podstate ako takú hlavné body toho, čo by som chcel priniesť do toho zboru, lebo v podstate ten zbor je skôr už taká kvázi funkčná jednotka, že aj keď majú nejaké akcie decka, tak väčšinou na tých oddielových úrovniach, ako som spomínal, tie 3 oddiely v podstate hlavne, 2 chlapčenské, 1 dievčenský. A ten zbor je skôr už taký, skutočne na tie financie, na podporu, na zdroje a zároveň na nejaké, ja neviem, keď nás oslovia nejakí ľudia, čo sa týka podpory a nejakých komunitných aktivít, a k tomu sa verím ešte dostaneme. Čiže už som aj zabudol, kam išla tá otázka. Ja som sa ťa pýtal na to, že ako vás podporuje, či už jasné, mesto, alebo odkiaľ už viem, čo som chcel povedať. Ja som si dal také 3 hlavné body v podstate, že chcel by som vybaviť novú klubovňu a sklad, zabezpečiť nejakú stabilnú podporu od mesta, alebo teda samosprávy a zároveň modernizovať v podstate ten scouting v našom meste, keďže ten scouting znie lákavo, ale väčšinou práve pre tých, dajme tomu, starších ľudí, že každý si povie, jak by som bol rád teraz dieťa a behal po lese a so sekerou v ruke a neviem ako. Ale tie decká na to veľmi nechytíš, že
že aj my ako skauti sa v podstate modernizujeme a snažíme sa kráčať s dobou a v podstate aj tie fyzické mapy už nepracujeme s kompasom a s mapou papierovou, ale pracujeme v podstate riadne s mobilmi, lebo podľa mňa veľa ľudí v dnešnej dobe stále nevie úplne ovládať tie navigácie a hlavne keď sú v lese a je to fajn sa to naučiť aj práve takýmto spôsobom. Počúvaj, potvrdzujem, ja keď chodievam na huby, nieraz sa mi stalo, že vošiel som do lesa, vyšiel som úplne inde, nenašiel som ani huby, ani auto, takže tá orientácia v lese určite aj vďaka modernej technike je potrebná a je skvelé, že to tam učíte. Takže, ale počúvaj ma, učíte aj niečo také, že teda keď pôjdete do toho lesa, nezoberiete si so sebou nič, hej, lebo hráme sa na to, že sa tam stratíte. Kurzy prežitia, alebo ako to nazvať? Ja si myslím, že také že vyslovene kurzy prežitia nemáme. A čo robíme? No, v podstate my s deckami máme každé leto skautské tábory a v rámci toho táboru, no my ich už máme v bojových podmienkach, lebo v podstate deti spia v stanoch alebo takých tých drevených, my to voláme, že podsady. A to je v podstate len taká drevená konštrukcia, na nej je plachta a to je pre 2 osoby. Čiže už tak sú to bojové podmienky a vlastne v rámci toho vždy máme tak, že na jednu noc s deťmi nejaký 1-2 starší, deti sa rozdielia na nejakých skupín po 10, po 15 a ideme s nimi na nejaké iné miesto. Je to jednak spojené s výletom, mali sme tábor v Nižných Repášoch, to je pri Levoči, tam chodíme teda celkom často, tak išli sme s deckami ku Spiskému hradu, na Levockú horu, na krúžok, na úloži a takto. Pešo. Áno. Wow. No a potom vlastne v rámci toho je to aj také, že si musia vlastne nájsť nejaké to miesto, kde prespia, ako prespia, zrobiť si oheň, dostanú, ja neviem, kilo ryže a majú si ju variť a väčšinou, že toto je taký asi najviac ten survival skill v podstate, ktorý učíme tie deti, ale samozrejme aj v rámci toho programu deti učíme určite viazať uzly, no samozrejme zakladať oheň, to je samozrejme zrúbať drevo a tieto všetky veci, no. A stále koľko idete, toľko sa aj vrátite, je z toho prežitia ako? No, občas sa stane, že po niektorý ide rovno do nemocnice, ale nie. To bolo asi iba raz sme tak brali chalana, ktorý to nedával, ale on sa vrátil do tábora v podstate a fungoval ďalej, hej, že v tábore sme ho ošetrili, že máme tam vždycky aj zdravotníka, aspoň nejakým tým kurzom vyškoleného, takže býva to väčšinou OK, že nejaké závažné nehody sa nestávajú. Chvála Bohu a bodaj by to tak bolo aj naďalej. Bruno, okrem týchto aktivít, ktoré si spomenul, čo by si nám chcel povedať o vašich komunitných akciách alebo o rôznych iných akciách? Lebo, prečo sa pýtam, ja občas robím tiež nejaké akcie tu u nás na sídlisku Východ a minule, keď som ťa oslovil, či mi nepomôže s jednou akciou, tak si hneď povedal bez váhania, že rád a áno, išlo o stanovačku, ktorá tu bola a ste sa mi pomohli s deťmi zo sídliska, robili ste im program. Musím povedať, a to len zhodnotím, že to bol taký program, že tie decka pomaly ani nedýchali, bavilo ich to, bolo vidieť, že to s tými deťmi viete. Takže aj toto sú jedna z vecí, ktorým sa vy venujete? No, v podstate my ako scouting sa riadíme takou scoutskou metódou, ktorá má viac bodov a práve jeden z tých bodov v podstate toho nášho, ako keby tá metóda je také, že ako keby know-how, že ako robiť ten scouting, aby bol to pravý scouting, tak je aj práve zapojenie do komunity, že aj my ako skauti chceme byť v podstate v tej komunite, že nechceme byť odrezaní v nejakej bublinke, ako nás možno niektoré roky aj ľudia, verím, vnímali, lebo v podstate nie do každej komunity sa dokážeme zapojiť. A je to, na jednu stranu je to super, ja veľmi rád, ako osobne sa týchto aktivít zúčastňujem, lebo myslím si, že je to dôležité, aby aj tí ľudia v meste videli, že sme tu my, že nie sú tu len športové krúžky, hudobné krúžky a tak ďalej. A len na druhú stranu je to náročné potom, že keď ten dobrovoľník jeden, dajme tomu, neviem, poviem príklad, Jožko, ktorý chodí na strednú školu a má teraz každý týždeň jednu družinovku s deckami, každý druhý víkend nejakú skautskú akciu, keďže samozrejme aj tieto máme nejaké výlety, chaty a tak ďalej. No a do toho ešte prísť, ja neviem, v pondelok do obedu na nejakú školu robiť branné alebo deň detí. Že je to potom časovo veľmi náročné pre tých dobrovoľníkov a je ťažké to tak sklbiť, aby všetky strany boli spokojné. Čiže my sa snažíme samozrejme vlastne do tých aktivít zapájať. Ja čo som teraz rozmýšľal, tak od začiatku júna sme sa zapojili, myslím, že do 8 takýchto aktivít. Tak to je dosť.
Je to dosť a to som pár odmietol z toho dôvodu, že jednoducho proste nemal som na to ľudí a musím ich už aj trošku prioritizovať, keď veľmi radi by sme pomohli, aj keď to počúva niekto, koho som odmietol, tak určite to nebolo nič osobné ani takto, ale jednoducho musíme aj ja musím dávať pozor na to, aby tí moji dobrovoľníci neprišli v lete a nepovedali, že ja na to kašlem, ja s tým končím, lebo proste nezvládam, to je toho veľa. No a vlastne v júni sme robili sme Deň detí na Vilčurni, toto robíme už asi 4 roky, ten Deň detí tam. Potom sme boli na 2 bránnych cvičeniach, myslím, že na Kožuchovej a na Komenského. No a potom v lete boli také aktivity, no my to rátame do toho aj vlastne lepšejší deň, tá vaša stanováčka vlastne, takisto už 8 rokov robíme letný tábor pre deti z krízového centra z Alžbetky. Vlastne vždycky ich berieme ako keby na tú lúku, kde máme my tábor a nejaký vlastne hneď po ňom alebo tesne pred ním máme s nimi nejaké 4 dní tam. No a potom ešte niečo tam bolo, ale to už v tom švungu mi povypadávalo, ale hej, že snažíme sa jednak zapájať do tých aktivít, ale zároveň ich fakt aj tak prioritizovať, že nech to je pre tú našu komunitu, že keď sme zbor zo Spiskej, tak proste, aby sme fungovali v tej Spiskej a čiže ak aj niekto, kto to počúva, bude mať záujem napríklad učiteľ, aby sme prišli na branné, tak určite, len potrebujeme o tom vedieť jednak dostatočne skoro a aby sa to teda nemotalo, že nedá sa jednoducho ísť na 4-5 branných cvičení v jednom období jesenných alebo jarných, lebo nemáme na to jednoducho kapacitu a aj to, že vlastne väčšina, respektíve nie väčšina, ale všetci tí dobrovoľníci tu na Spiskej sme stále študentmi a aj keď to tak nevyzerá, ja som tiež z toho bol osobne prekvapený, tak veľa z nich a proste si vníma to, že potrebuje chodiť do školy, aby teda niečo nevymeškal. Ja keď som chodil do školy, tak som vždycky rád utekal na tieto aktivity. Jasné. Ale tak vieš čo, ja osobne si myslím, že každý normálny to pochopí, že odmietnutie v živote je normálna vec a nedá sa všetko. Takže v tomto smere nemyslím si, že by sa mal niekto na vás krivo pozerať. Nevyšlo to raz, vyjde to druhýkrát, ste tomu otvorení, chcete, len nestále sa to teda dá. No dobre, počúvaj ma, Bruno, vy máte určite veľa pochodených aj v rámci okolia nejakých miest, kde ste boli, čo vieš odporučiť. Pýtam sa preto, lebo štandardne, a ja to zopakujem to isté, čo minulé, veľa domácich, keď sa ich opýtam, kam na výletu, tak mi nikto nevie povedať, ja som tam ešte nebol. Čo sa divím, lebo domáci a nemajú pochodené, takže poď, ty si domáci, ty si jeden z tých, čo to pochodené máš, takže kam s tebou by sa človek dostal, ktoré miesta máš najradšej? No tak ja nemám nejaké špeciálne miesto, keď tak rozmýšľam teraz v rýchlosti, kde by som chodil nejako extra rád, že v podstate, ale čo podľa mňa, no tak nechcem tu narozprávať také klasické veci ako Tomášovský výhľad, Suchá Bela a takto, lebo podľa mňa to si ľudia nájdu všade, kde sa môžu pozrieť, ale my teraz, ako som spomínal, taboríme pri tých Nižných Repášoch a mne sa tam veľmi páči to okolie, že v podstate tam je taká pekná príroda tých Levodských vrchov, aj tie dedinky sú tam také v takom, nazvime to, zachovalom stave, že a tam v okolí tých Nižných Repás sú aj tie zaniknuté dediny kvôli tomu vojenskému pásmu, čo tam je. Takisto ja veľmi rád vybehnem hore na Pavľany a tam sú veľmi pekné výhľady na celú tú, že tak ako z Krúžka je výhľad, tak aj z Pavľany je tiež celkom pekný výhľad na vlastne Spišský hrad a celú tú panorámu Spiša. Čiže ja by som asi toto odporúčal. No tie Levodské vrchy sú za mňa celkom cool a môžem rovno aj povedať vlastne, my máme skauti takú výzvu, sa volá, že Výsadok a ona funguje tak, že v noci vysadíme 1-2 skautov niekde náhodne v lese a ich úlohou je, no nie náhodne v lese, my vieme kam, tak, a väčšinou v okruhu nejakých 15-20 kilometrov a ich úlohou je vrátiť sa do rána späť do tábora. No a za tie roky, čo robím scouting, poznám iba jednu partiu, jednu dvojicu, ktorá to nezrobila a to som bol práve ja. Čiže paradoxne odtedy vlastne, no to som mal vtedy ešte 17, odtedy väčšinou ja už určujem tie trasy a takto. A nám sa stalo to, že nás vyložili vlastne v Levodskej doline a my sme mali prejsť tam celkom jednoducho, dalo sa ísť po asfáltke, väčšinou aj tí, ktorí idú na tú výzvu, tak zvolia tú cestu po asfáltke, lebo tam nejde zablúdiť proste. Tam sú tie značky, úloža a už viem, že som na úloži, tak víš, nerepáše, nič nerepáše. Ale my sme si povedali, že dobre, že my ideme cez les, že proste my to dáme cez les. No a tak sme sa ocitli o 5 ráno v Kežmarku. Takže... Nech sa páči.
Hej, že nebolo to úplne príjemné, ale zároveň vlastne prešli sme si cez tie Levocké vrchy a ja tam veľmi rád chodím aj skrz to, že práve cez tie survivaly napríklad, čo máme cez tábor, tak veľakrát sme sa tak ocitli tam práve a ja, mne sa toto tam páči, že ja by som toto odporúčal ako taký skrytý poklad možno toho Spiša, že tie Levocké vrchy sú podľa mňa veľmi pekné. Tak to je veľmi dobrý tip. Ja Levocké vrchy sa priznám nemám natoľko zbehané. Ja chodievam na tú Žabia cesta, tuším sa to volá, to prírodné kúpalisko, čo tam majú. Mladí tam chodili lyžovať, majú ten tam svah, takže toto trošičku poznám, ale to ostatné, čo si spomenul, nie, takže ďakujem ti za tip. Určite sa týmto smerom vyberiem. Ak by som sa mal vybrať týmto smerom, prosím ťa pekne, aká je tá základná výbava vás, scoutov, alebo čo by si mi aj odporúčil so sebou mať, okrem dobre nabitého telefónu a vody, samozrejme. Ja som teraz, musím povedať takú, že nie, že sa pochváliť, alebo ako to povedať. Chváľ sa, tento mikrofón to znesie. Boli sme v utorok na Kriváni teraz, no dnes je štvrtok, tak pred 2 dňami sme boli vlastne na Kriváni a to sesternica vlastne, ona je z ďalekého východu od Humenného a ona chcela ísť aj so spolužiakmi z výšky, telocvikári, všetko. No ja študujem informatiku, čiže veľmi som nezapadal do tejto partie, ale vedel som, že som scout, že mal by som asi zvládať. No a práve k tej výbave, tak ja som si so sebou nezobral jedlo, na to som úplne zabudol, ale čo som si zobral, boli druhý pár topánok a jak sme schádzali dole, tak v podstate jeden chalan, jemu doslova až úplne, no nie, že odumierali, to je veľmi prehnaný výraz, ale proste kolena mu strašne proste nešli, neviem, jak to odborne vyjadriť. Lebo jeho strašne boleli palce, no v podstate z tých zostupov to človek asi pozná, že keď má pevnú podrážku, tak proste tie, ako brzdí, tak tie palce mu naražajú do toho predku topánky a začne to bolieť. A v podstate on tak začali cez päty a tým pádom do kolien mu išlo všetky tie nárazy. No a už to vyzeralo tak, že pojeme z toho Krivania fakt, že 7 hodín, ale tak ja som zistil, že má rovnako veľkú nohu ako ja. Som si spomenul, že vlastne v ruksaku mám druhé topánky, ktoré som mal mať vlastne na zostup, tak som ich dal a zrazu išiel. Čiže ja odteraz už vždycky, keď pojem na takúto vysokohorskú túru, tak si beriem druhé topánky, alebo takto, no a klasika je v podstate my čo berieme, tak lekárničky väčšinou na odtlaky, to je asi najčastejšia vec pri takýchto túrach a potom, ja neviem, čelovku, občas nôž, možno keď niečo, takže človek sa cíti bezpečnejšie s tým nožom, aj keď ho v živote nepoužije, tak ako si predstavuje, že ho bude používať a tak hej, no, že toto je za mňa základ v podstate lekárnička a dobré oblečenie, správna obuv a nejaká tá čelovka, ak ideme neskoro v noci, ale teda ak sa to môže predĺžiť do noci, alebo ideme skoro ráno. A počúva, ten Krivan ste dali všetci? Hej. Ale išli sme veľmi skoro ráno, čiže mali sme aj čelovky a čiže my sme vyšli hore a nebol tam skoro nikto, čiže bolo to super. No ja mám skúsenosť s Krivaňom, ti poviem. My sme, ja neviem, to bolo jeseň minulého roku, s 2 kamarátmi sme si povedali, že pôjdeme na Krivaň, hej, tak sme samozrejme sa stretli, tuším, no neviem, ako sa to tam volalo, je to jedno. Môže byť. A odtiaľ sme sa vybrali smerom nahor. Ja som zobral do vaku samozrejme jedlo. To u mňa je základ, ja stále musím niečo žuť. Ja som zistil, gazda, že ja som mal tam asi 4 kg jedla. Takže ten vak mi bol veľkou záťažou. Ale tým, že sme išli traja, moje fyzické sily z tých troch boli úplne najslabšie, tak ja som nevyliezol úplne hore, sa priznám, ja som to pár metrov, ale skutočne nebolo to veľa metrov, hej, výškových, ja neviem koľko, ale ja som mal vo vaku, teda chleba, rohlíky, žemle, všelijaké pečivo. Bol mi vak ťažký, hovorím kamarátovi, počuj, tu si zober pašteky, salámy, ty vyvezieš to. No len sme si neuvedomili, a keď som sa vracal dole, mne bolo perfektne, ja som jedol chleba, hej, žemle a chudá kamarát hore len s nožikom pašteku si dával, hej, lebo ten chleba mu chýbal. Takže toto bol taký náš môj nevýstup na Krivaň, keďže som to nedal, ale chystám sa to zopakovať. Počúvaj ma, veľká téma bola kedysi. Určite si spomenieš medvede. Medvede je všade strašne veľa, hej, spoza každého stromu ťa chytí minimálne jeden za nohu.
Povedz mi tvoju reálnu skúsenosť, a nielen s medveďmi, čo sa týka zvierat v prírode. No, tak môžem začať tými medveďmi. V podstate ja osobne som medveďa videl len v zoologickej záhrade, ale viem, že chalani jedni, ako som už spomínal viackrát, ten výsadok, ten nočný, a čo vysadíme, tak počas toho vlastne tak si zažili medveďa, ale nič nevyskočil na nich ani takto. Čiže toto bolo úplne v poriadku. A so zverou mám najviac stretu asi tak ako všetci, a to je na cestách. Uh-huh. Čiže, ale mali sme jeden rok na tábore strašne veľa líšok. Uh-huh. A ja som sa... To bolo asi 3-4 roky dozadu a taký som bol z toho veľmi skeptický, lebo my už sme vedeli, my vždycky chodíme na tábor nejakú noc, 2-3 pred deckami, aby sme pripravili všetky tie veci. A bol som z toho taký, že fúha, že deti prídu a teraz sa toho budú báť a že by to nebolo také, že budú volať rodičom, že chcú ísť domov, lebo sú tu líšky, bojíme sa. A normálne tie deti ešte si naskladávali nočné stráže, lebo my máme nočné stráže aj kvôli zveri, aj kvôli iným veciam našim skautským. A normálne si tie deti ešte dávali viackrát stráže ako po minulé roky, aby mohli naháňať líšky. Že ich to normálne... Že ich vyhľadávali dokonca. Že ich presne vyhľadávali a snažili sa ich s kameňmi trafiť, no samozrejme sa to nikomu nepodarilo. Ale to väčšinou to práve tie najmenšie deti, že do tých 9-10 rokov, že oni strašne chceli vtedy a líšky naháňať a loviť líšky, no však proste... Ako každé decko. Srdce, áno, presne. Čiže asi takto, no, že viac tej zveri... Väčšinou, no ešte občas sa stane, lebo my na táboroch nemáme ani že chladničku, nič také. Chladíme veci tak, že si vykopeme do zeme jamu 1x2 metre a meter a pol hlbokú a tam dáme také tie potraviny, nazvime to špajzové, hej, že nie tie úplne, že mäsa a tie vždycky kupujeme čerstvé, aj vajíčka a takto, ale napríklad také mlieko, kečup a tieto veci tak tam skladujeme. A občas cez noc samozrejme, keď na jednu noc len príde, že večer sa ide na nákup a na nejaká šunka, tak tam dáme aj šunku a raz tak ráno sme prišli a šunka tam nebola, len tak papierik a bolo vidno. A z jedného myslím, že ešte tak odkusnuté bolo vidno, že tam asi nejaká líška sa zabludila cez noc. Niečo tam určite bolo, ale dôležité je, že nezjedlo to všetko a ostalo teda aj pre vás niečo. Bruno, ja som si všimol, ty si so sebou doniesol šatku, hej? Šatka to je ten taký symbol vás, skautov. Prosím ťa pekne, popíš mi nám to trošičku laikom, že čo to taká šatka znamená, či to aj farby sú na nich dôležité, alebo ja to skúsim tak cez zvuk čo najviac opísať. Inak túto šatku som priniesol pre teba. A ako takú malú pozornosť z našej strany. Ďakujem veľmi pekne, vážim si to. Ty tiež nepôjdeš s prázdnymi rukami odtiaľto. Čiže my máme v podstate také 3 ako keby typy šatiek. Presne som čakal túto otázku, veľa ľudí sa na to pýta, čiže som si aj pripravil odpoveď. A je to vlastne ten typ šatiek je veková. To sú šatky, ktoré majú vždycky základ hnedý. To sú tie také klasické šatky, s ktorými väčšinou aj vidíte nás skautov. A ona má také olemovanie vlastne. Každá šatka má, z tých vekových má taký lem a ten je rôznych farieb. Žlté sú pre vlčatá a včielky. To je náš, nazvime to, pracovný názov pre deti, ktoré sú na 1. stupni. Uh-huh. Potom, na to, aby sa stali skautmi, oni musia zložiť tzv. Nováčikovskú skúšku. Tam si preveríme, či vedia zapáliť oheň, či poznajú niečo z histórie skautingu, či vedia, čo je to skautská rovnošata, čo kde má byť a či poznajú skautský zákon, keďže aj my máme nejaký ten skautský zákon a nejaké pravidlá, ktorými sa máme riadiť. No a ďalšie veci. A oni dostanú potom skautskú šatku, tam má zelené olemovanie. To sú väčšinou decka na 2. stupni. Stredoškoláci majú, my ich voláme, že rangeri. No tí na tom 2. stupni sú vlastne skauti a skautky. Tak sa vlastne volá tá ich veková skupina. A stredoškoláci sú rangeri a oni majú fialovú okolo. Potom väčšinou vysokoškoláci sú rovery, to už majú červenú. A to už sú práve, napríklad ja som tiež rover. No a potom sú ešte old scouti, to sú tí scouti, ktorí už sú po tom 25-26, to už sú tí, ktorí vyslovene už ani nie sú na takej bežnej činnosti, ale sú skôr taký support, taká podpora zvonku a tí majú modrú šatku, hnedomodrú. No a potom druhý typ šatiek sú, nazvime, oni sú hodnostné, že tam my máme skauti tiež nejaké interné vzdelávanie a nechcem to tu úplne všetko rozoberať, lebo to by sme tu boli fakt asi do večera, do noci a dlhé hodiny. Tak povedz len to základné. Hej, ale máme v podstate také 3 stupne, respektíve 4 stupne skautského vzdelávania, to je radca, líder, vodca a inštruktor.
S tým, že radca je ten, ktorý vedie tie družinky, ako som už spomínal. A líder je ten, ktorý už pozná, vie ako viesť družinky a vie zároveň aj čo robiť v oddieli. A to sú tie ako keby skupiny, no tá druhá jednotka v poradí. A líder má vlastne čisto fialovú šatku, radca nemá ešte samostatnú šatku, ale vraj sa na tom pracuje. A vodca má potom, to je ten, ktorý práve vedie oddiely a zbory a takto, ten má čisto sivú šatku, no a potom je tá hodnosť inštruktora. Oni oni sú veľmi hakliví na tú farbu, ja nie som ešte inštruktor. A oni sú, no prioritne ich je byť akože zaučať tých nových a vlastne v tých hlavných funkciách v rámci organizácie. A oni majú takú lososovú šatku. A inštruktor to je to najvyššia pozícia v rámci scoutingu, čo sa dá dosiahnuť? Inštruktor je najvyššia hodnosť. Že vlastne, že to je... Že ja som... To je niečo ako keby... Ako na vojne. Vojak, slobodník, desiatník a tak ďalej? Nie, úplne nie. To je skôr, že titul. Že ako titul. Že v podstate, že ja môžem byť aj vodca a môžem stále proste nebyť vodcom oddielu. Že už tam potom je tá štruktúra už ako keby druhá vlna, že kto s akou hodnosťou skončí na akej funkcii, že to už je druhá vec, ale vlastne tá hodnosť dáva nejakú predispozíciu k tej funkcii, tak verím, že som to veľmi nezamotal. Že určite nie, a kebyže náhodou áno, tento podcast sa dá prehrať späť, ľudia si to vypočujú 2-krát, 3-krát už podľa potrieb, ale myslím si, že bolo to vysvetlené úplne. Alebo sa mi môžu ozvať, alebo nám a určite im to radi vysvetlíme. Tak, aj to je samozrejme jedna z ciest. Počúvaj ma, ja vás ešte vnímam v rámci vianočného obdobia, hej? Ste mi s nimi veľmi úzko spojení, lebo u mňa prvé, čo ma napadne, teda jedno z prvých, čo ma napadne, keď sa povie scouting, tak betlémske svetlo. Určite aj vy máte s tým skúsenosť, tak nám povedz niečo o tomto. Áno, je to pravda. V podstate my skauti sme takými nositeľmi a šíriteľmi toho betlémskeho svetla. Celé to betlémske svetlo funguje takým spôsobom, že oni ho do Európy donášajú rakúski skauti, kde vždycky oni vyberú jedno dieťa, ono sa potom volá dieťa svetla, tuším, a on ide priamo vlastne do Izraela a odpáli to svetlo, potom ho na lietadle donesú sem, do tej Viedne, tam ho chodia vlastne slovenskí skauti odpáliť, to je väčšinou nejaké 3 týždne pred Vianocami, alebo nazvime to druhú adventnú nedeľu, a potom to cestuje to svetlo a smerom od nás my vždycky odozdávame svetlo poľským a ukrajinským skautom. S tým, že odozdávania tým poľským skautom sú veľmi úzko späté v podstate aj s nami, s našou skautskou oblasťou, lebo to svetlo sa odozdáva na stredáčku v Poprade alebo Svite a v Zakopanom, že je to tak, každý rok sa to mení. Raz tu, raz tam. No a v podstate toto je taký celkom pekná udalosť, kedy vlastne pri svätej omši sa to vždy takto odovzdá, že toto je také naše, že my skauti zo Spiske máme takto najbližší styk s tým svetlom, v podstate čo sa týka tej hlavnej prenosovej cesty. No a potom vždycky tú poslednú nedeľu, štvrtú chodia skauti na vlaku, väčšinou z Bratislavy a oni, aby sme nemuseli to svetlo držať 2 týždne tu na niekde zapálené, tak oni idú na vlaku pekne a vlakmi vlastne odpaľujú v každej zastávke, v každej stanici a tam vlastne väčšinou čakajú už skauti a my si to tam odpalíme, väčšinou aj sú nejaké reportáže odtiaľ, že no a potom v podstate my, keď už máme svetlo tu, tak my sa snažíme ho jednak priniesť do všetkých farností v okolí. Toto napríklad tí rodzinkári, tí rodiny, tí starší skauti, oni v podstate tam veľmi nám pomáhajú, že oni obehnú všetky tie farnosti fakt, že až skoro po Spišské Podhradie a skoro po Poprad, že fakt, že všetko toto tu naobehujú a roznášajú tie svetla do tých dedín. No a my potom vlastne tu na Spišskej rozdávame to svetlo vždycky na Štedrý deň, s tým, že máme potom ešte jednu hliadku, ktorá chodí, tak nazývame to hliadku, ktorá chodí po tých 24 a ideme do domova dôchodcov, snažíme ísť do nemocnice, na všetky oddelenia, kde nás pustia, na políciu, ku hasičom a takto. No, aby teda, aspoň takto sme im spríjemnili a pripomenuli to, že vlastne dnes sú Vianoce, že vlastne vždy chodíme toho 24. No a potom ešte do toho niekde odnášame to svetlo aj na radnicu
a na takéto miesta. No počúvaj, a teraz povedz pravdu, lebo ja som stále nad tým rozmýšľal, odpalite si to betlémske svetlo. Ja už sa smeješ, už asi vieš, čo sa chcem opýtať. Odpalite si to betlémske svetlo, zakývete si s kamarátmi, ktorí sa s tým svojím odchádzajú preč, no ale stane sa, kýchneš si, alebo inak zafúka vietor a zhasne. Čo vtedy, prosím ťa pekne? Ja som sa smial, lebo je to klasická otázka, či sa s tým veľmi často klasik, áno. Ale je to dobré, aspoň keď sa to pýtaš ty, tak aj asi ľudia majú takéto podobné otázky. Nám sa to teda tu na Spiske, čo si pamätám, ešte nestalo. Môžeš aj pravdu povedať. Ale my väčšinou už z toho Poľska tie 2 týždne dopredu berieme svetlo s tým, že máme ho proste na jednom mieste vždycky uložené a tie 2 týždne ešte, kým príde vôbec vlastne tým vlakom. No a keď už príde vlakom, tak väčšinou ho máme uložený aspoň na 4-5 zdrojoch v meste, aby teda keď niektorý zhasne, tak sa dal odpáliť. Jediná vec, kedy sa stane fakt, že zhasne, je to, že keď už na ten štedrý deň máme priamo to odpaľovanie tým ľuďom, tak napríklad, ja neviem, máme stanovisko pri kine Mier a tam, keď im zhasne svetlo, tak vtedy je, ani by som to nenazval problém, proste tak si zavoláme a prídu chalani od farského kostola a odpalia to vlastne tej druhej skupinke a pokračuje sa ďalej. Takže nerieši sa to tým zapalovačom vo vrecku, hej? Nie, ale smiali sme sa, že by sa mohli spraviť aj také betlémske zapálky, že každý by bol v podstate, že to je betlémske svetlo, aj keď... Ale ono v podstate tam ani nejde úplne o to, tam ide skôr o tú symboliku toho, že a tej cesty, že ono ten oheň, no v podstate, že je to stále len symbol a to práva podstata Vianoc je niekde úplne inde, čiže... No super. No a ešte sa ťa opýtam teda, máme už za sebou 40 minút, ja som stále hovoril, je to na pol hodinku, nie, ideme ďalej, keď sa dobre, takže verím, že aj počúva. Prosím ťa pekne, poďme trošku k tomu, aká je podpora možno mesta, vás, ak sa teda môžem opýtať, čo chceš povedať? Ono je to vždy taká citlivá téma, lebo no jednak v prvom rade ešte, aby som povedal, ku všetkému by som vedel povedať strašne veľa toho, lebo fakt je toho veľa a že my ako scouting sme nenáboženská organizácia, tak sme aj apolitická. A to znamená, že, nepolitická, tak, aby som to presne povedal, že my nezapájame sa do nejakých politických debát, ani vlastne ako skauti nevyužívame to, že sme skauti a tú našu podporu na to, aby sme sa niekam dostali, čo sa týka politickej dráhy. Rozumiem. Preto ani my ako skauti väčšinou oficiálne neodporúčame nikoho ani do volieb, ani žiadne tieto veci nedávame. Samozrejme, keď je niečo... Snažíme sa zabraňovať nejakým tým extrémom a vysvetľovať to tým ľuďom, že proste, keď niečo fakt nedáva zmysel, tak to nedáva zmysel. A čo sa týka podpory od mesta, tak je to taká vec, že ja vnímam to, že mesto nás eviduje a viacerí aj poslanci a takto vedia o nás, že sme tu a neviem, či to je spôsobené tým, že my sme si nikdy ani takto nežiadali o nejakú podporu od mesta, čo je možno škoda. Ale v podstate aktuálne tá jediná podpora od mesta je to, že máme tú klubovňu a ak dobre rozmýšľam, ak nie, tak sa ospravedlňujem. A v podstate, a že je nám umožnené tu nafungovať. A ja sa snažím, no ako som už aj spomínal, že tie 3 ciele, ktoré som si dal, tak jeden z nich bol aj zabezpečiť nejaký stabilný príjem, tak už v podstate od jary sa usilujem získať nejaké peniažky od mesta ako takú stabilnú dotáciu, ktorá nie je podľa mňa vôbec horibilná suma, ak som si to porovnával s inými tými krúžkami a je to zlomok oproti tomu, čo dostávajú iné, ja neviem, športové kluby, ktoré majú násobne menej členov ako my. Zatiaľ sa mi to nepodarilo, ale nechcem to zakriknúť, ja tomu dávam stále šancu, že sa nám niečo podarí získať a verím, že už keď vyjde tento podcast, tak už budeme mať nejaké niečo reálne od mesta. Ale my sme zvyknutí v podstate ako skauti, je to aj super vec, ktorú sa dokážeš naučiť cez scouting, keď si starší, a to je písať granty a rôzne tieto veci a získavať tie peniaze z rôznych iných zdrojov, napríklad
rôzne tu na spoločnosti. Ľudia menuj, okay. Nech sa o nich tak, nechcel som úplne takto, ale v podstate, no tak viem, že veľmi často práve na tie tábory pre deti z Alžbetky, tak nás podporuje Embraco, takisto z Teska dostávame nejaké veci na tie tábory, väčšinou nie na našu činnosť, ale na tie tábory v podstate pre tie decka. No a my dostávame najčastejšie peniaze od nás, vlastne z nášho ústredia dotácia plus 2%, že toto je taký najväčší najväčšia položka vlastne našich príjmov, hej, aj keď my sme vlastne neziskovka, respektíve občianske združenie, čiže my nie sme tu kvôli peniazom, ale zídu sa pre to fungovanie, no a ja verím, že sa nám podarí niečo v tej blízkej dobe aj čo sa týka tých priestorov vybaviť s mestom, len je to náročné, no ja verím, že nie všetci sú ochotní venovať priestory niekomu zadarmo alebo za drobné, povedzme to tak, ale verím, že tí ľudia, tí správni ľudia pochopia tú myšlienku, že o čom je ten scouting, že im k tomu dopomôžeme aj my, aby sme im to podali a že sa nám podarí niečo vybaviť, aby sme vedeli ten scouting robiť ešte lepšie, ako ho robíme. Tak držím prst. Inak osobne si myslím, že tí ľudia, ktorí rozhodujú o týchto veciach, kam s peniažkami, koho podporiť alebo podobne, určite vidia, že robíte s mládežou, hej, a vďaka tomu, čo robíte s tou mládežou, tak tá mládež je o to, by som povedal, že kľudnejšia, schopnejšia, neflakajú sa kade-tade, nerobia zlobu. Proste tá práca s nimi dáva určite zmysel, takže uvidíme, ako sa k tomu kompetentní postavia, ale ja skutočne verím tomu, že pozitívne a budete mať z toho osoch. Hej, ja som o tom presvedčený, že ono stačí len občas sa správne ozvať a podarí sa a ja verím tomu, že len je to také, je to náročné, alebo ako som spomínal aj tú našu vyťaženosť a ešte do toho si nájsť tieto veci, že nie je to úplne ľahké a s tým, že vlastne všetko to človek robí zadarmo, lebo všetci sme vlastne dobrovoľníci, tak je to potom také, že nie je to iné, ako keby som bol zaplatený za to, že zháňam peniaze ako nejaký fundraiser alebo takto. Ale je to super, o to viac si o to lepšie potom, nazvime to lepšie človeku, keď sa mu niečo podarí, lebo hra je to v podstate pri srdiečku a nie v peňaženke, takže... Určite, že hej. Takže fakt, že klobúk dole. No, Bruno, počúvaj, máme tu takmer 50. minútu. Budeme pomaličky končiť. Predtým, ako ti poďakujem, že si tu bol, ešte ti dávam teda priestor, už bez toho, aby som sa ťa niečo opýtal. Čo máš na srdci? Kľudne poď, povedz to. Aj pol hodinu rozpráva, je to čisto na teba, ak chceš niekoho pozdraviť, poďakovať, poprosiť, alebo na niečo iné poukázať. Takže už ja niekecam ďalej, je to celé tvoje, poď. Ja si myslím len, že v prvom rade by som chcel akože poďakovať všetkým ľuďom, ktorí nás ako scoutov podporujú a veľmi si to vážim, lebo v podstate bez tej podpory ľudí zvonku by sme my ako skauti nevedeli fungovať vôbec. A ja chcel by som aj vyzvať v podstate, že ak o niečom viete, o niekom viete o nejakých možno priestoroch, tak sme tu a verím, že Lukáš dá nejaké kontakty aj priamo k tomu podcastu, aby ste vedeli, kam sa máte obrátiť. A myslím si, že aj vaša investícia, či už finančná, ale aj možno osobnostná nejaká možno pomoc technická bude na správnom mieste a správne využitá. Teraz to hovorím ako nejaký politik, ale skutočne, že dáva nám to zmysel a verím, že keď ste si toto vypočuli a ak máte záujem, kľudne sa môžeme aj stretnúť a ja poviem bližšie o tom scoutingu, tak dá zmysel aj vám, ešte väčší a v podstate tým heslom nás scoutov je zanechať svet o niečo lepším a ja verím, že toto sa nám podarí a že zanecháme naše okolie ako skauti, že ho zanechávame o niečo lepším a asi toľko by som k tomu povedal. Takže ďakujem ešte raz aj za pozvanie. A ja ďakujem Bruno, fakt, kecalo sa mi príjemne, pozdravujem všetkých, čo to počúvali, držte sa, ahojte. Majte sa, čau.